prvé semifinále jednoznačne pre Prievidzu, BC Prievidza útočí na vyššie priečky, Handlová domáce prostredie nevyužila. Čakanie na semifinálového súpera Kohútov skončilo podľa predpokladov, aj keď Svidník potreboval na postup 3 zápasy. V sobotu 10. marca v netradičnom čase už o 14. hodine vstúpili Prievidžania do prvého zápasu semifinále, hraného na 3 víťazstva výhrou. Prvý útok domácich skončil bodom najlepšieho hráča zápasu Marsilia. Ďalší pridal Láme, ale potom hrali východniari a stav sa menil. Kohúti hrali nervózne, až v polovici setu vyrovnali na 12-12. Hostia ešte dokázali vyrovnať na 13-13, ale potom už mala Prievidza set pevne v rukách. Javorčík 25. bodom ukončil prvý set. Prvý set sme začali dobre do stavu 12-8 a potom sme sa zasekli v postavení a super prebral iniciatívu. Druhý set sa začal esom domáceho Tobala, ale aj chybami Láneho a super chvíľu vyhrával. Prievidza však odskočila od súpera skôr než v prvom sete. Vyhrávala postupne 11-5, v závere 22-15. Set skončil 25-17. Aj tretí set kopíroval predošlé. Prvý bod patril Kohútom. Potom už Svidník ťahal set až do stavu 7-7. Hostia v ďalšom priebehu ničím neprekvapili a cesta domáceho tímu k výhre v prvom semifinálovom zápase skončila na stave 25-18. Prievidza Svidník 3-0. Čakal som, že to dnes bude pre nás ťažký zápas po takej sérii s Košicami a potrebujeme sa dobre pripraviť na stredu u nás doma a byť agresívnejší a v dohrávke a premeniať situácie, ktoré nám super ponúkne. Spokojnosť a samozrejme ideme na horúcu pôdu do Svidníka, kde sa musíme veľmi skoncentrovať. Je to po ceste malá hala, takže a samozrejme Svidník sa bude pokúšať zvrátiť sériu, si myslím, a budú riskovať na 100%, takže tam to bude ťažký zápas. Tu som sa menej obával. Po druhom zápase vo Svidníku v stredu 14.3. hrajú prievidzkí volejbalisti 17. marca doma, opäť už o 14. hodine. Po úspešnom zápase s Košicami pokračovali basketbalisti BC Prievidza vo víťaznom ťažení. Zápas 34. kola v stredu 7. marca odohrala domáca Spišská Nová Ves s Prievidzou výborne. Na favorita to však nestačilo, aj keď do hry nezasiahli všetci hráči základu. Spišská Nová Ves Prievidza 83-94 po štvrtinách 16-29, 24-19, 20-26 a 23-20. Levice boli ďalším súperom Prievidze v sobotu 10. marca. BC majú stále šancu na posun v tabuľke a aj preto mali basketbalisti opäť plný dom. Prvý a efektný kôš zápasu domáceho Martina padol až po minúte hry. Potom pridal najlepší strelec zápasu Siton trojku, ale hostia vyrovnali a až 2 minúty pred koncom štvrtiny sa dostali do vedenia hráči BC. Štvrtinu vyhrali 22-16. Druhá 10-minútovka bola vyrovnaná. V jej polovici hostia dokázali vyrovnať na 28-28. To zmobilizovalo domácich a polčas sa skončil 41-33. O výsledku rozhodla tretia štvrtina, v ktorej domáci vyhrávali aj o 21 bodov. Záverečná snaha Levíc v poslednej časti priniesla len zníženie rozdielu na konečných 10 bodov. Prievidza Levice 85-75 po štvrtinách 22-16, 19-17, 27-18 a 17-24. V stredu 7. marca začal MBK Handlová minisériu dvoch domácich zápasov s Komárnom. Stále nekompletná Handlová nebola favoritom, ale nebola veľmi ďaleko od výhry. Ešte 2 minúty pred záverom prvej štvrtiny bol stav vyrovnaný 18-18. Hostia však lepším záverom vyhrali 19-24. Podobne to bolo aj v druhej časti. Domáci nerezignovali a znížili náskok súpera o bod. V polovici tretej štvrtiny Handlová dokázala najskôr vyrovnať na 51-51. A dobrým záverom vyhrávala pred poslednou štvrtinou 63-60. V poslednej časti hostia už v prvých minútach rozhodli o svojej výhre 77-85. Bratislavská Karlovka v sobotu 10. marca bola určite hrateľnejším súperom. Domáci vo vyrovnanom úvode zväčša doťahovali, ale štvrtina sa skončila 25-25.
Rozhodli dve nasledujúce časti. Druhú štvrtinu vyhrala Karlovka o 9 bodov a aj v tretej štvrtine ťahali Baníci za kratší koniec. Rýchlo hrajúca Karlovka ľahko vnikala pod kôš domácich a pred záverečnou časťou bolo rozhodnuté. Hostia vyhrávali o 18 bodov a v závere poslednej časti sa diváci aspoň trochu potešili, keď proti čisto slovenskej zostave Karlovky nastúpila čisto handlovská peťka. MBK sa tak v poslednom domácom zápase pred play-off rozlúčil prehrou. Handlovský zápas nemohol ovplyvniť tabuľkové postavenie. Súperi už dávnejšie myslia na play-off. MBK už vie, že bude hrať s Interom Bratislava, Karlovka na súpera ešte čaká. Už to bereme ako určite prípravu na play-off, zostáva nám posledné kolo vlastne pred nami a potom už ide do tuhého, ide o všetko, čiže my sa každým zápasom už pripravujeme na súboje vyraďovacie. Karlovka je tak trochu spomienkou na staré časy, v jej týme hrajú len Slováci. Aj preto má často sympatie aj u súperových fanúšikov. Je to naša filozofia, pokračujeme v tom a len akože dokazujeme v niektorých zápasoch, že ozaj sa to len s tými Slovakmi dá. Jasné, že tu je v tých popredných tímoch sú kvalitní cudzinci, ktorí sú vlastne rozdieloví hráči v tých zápasoch, respektíve dobrí Slováci, ale sme radi, že nám ľudia fandia a verím, že to bude naďalej. Handlová potrebuje opäť čas, nehrá a netrénuje kompletná, ku zraneným pribudol chorý Štefek. Imamo veľa problém. Tajus zranen, Adam Štefek chorý a Stanojevič je hral pár minúty, má naprslý prst. Bez tri hráča i základné petke veľmi težko. Nemamo rotáciu, hráči sú unavení. Myslím, da musimo sada još dva tižnja trenovat, da budemo kompletni 10 hráča, da musimo sa Inter hrati play-off. Mislim, sa Inter bude veľmi lepše, kad se ozdravi Tajus, ozdravi Adam Štefik, ozdravi Stanojević, to su tri veľmi bitna hráča. Minulý rok nedopadol podľa predstav dvojice Eva Matoušková a Martin Šimo. Rok 2018 však rozbehli vynikajúco. Pozvánku na medzinárodnú súťaž vo Fínsku dvojica premenila na tri prvenstvá. Eva Matoušková štartovala v dvoch kategóriách, Masters nad 40 rokov a skúsila aj kategóriu Fitness Mam. V oboch sú povinné fitness zostavy, v prvej dynamická, v druhej pomalšia. Porovnávajú sa postavy v plavkách, v povinných pózach spolu s vlastnou prezentáciou. Martin Šimo pod vedením Evy Matouškovej v kategórii Open Physique predstavil vlastnú prezentáciu. Súčasťou je aj povinné pózovanie v štvrť obratoch. Národné tenisové centrum v Bratislave patrilo v uplynulý víkend karatistom z 26 krajín sveta. Medzi 1930 pretekármi na Veľkej cene Slovenska 2018 štartovali aj prievidzké karatistky. Zlato v súťažiach družstiev už tradične získavajú ženy Bačíková, Brázdová, Merašická. Rovnako úspešné boli aj juniorky Jakubechová, Vaňová, Bruňanská. Ema Brázdová sa tentoraz musela uspokojiť so striebrom, Nikoleta Merašická vybojovala bronz. Prvé kolo nadstavbovej časti najvyššej vodnopolovej súťaže začali vodnopolisti KVP Nováky prehrou v bazéne Slavie UK Bratislava. V mimoriadne vyrovnanom zápase boli šťastnejší domáci, ktorí po štvrtinách 1-2, 2-2, 3-2 a 3-2 vyhrali 9-8. Prehra Prievidze gólom v závere, Elan organizoval slovenský pohár žiakov, Handlová oceňovala športovcov. 18. kolom v sobotu 10. marca otvorili futbalisti FC Baník Prievidza jarnú časť 3. futbalovej ligy stretnutím s futbalistami FKM Nové Zámky. Tým Prievidze prešiel veľkými zmenami. Prakticky s novou zostavou sa pokúsil nový tréner Vladimír Helbich o záchranu 3. ligy. Sobotný zápas priniesol futbal primeraný úvodu jarnej časti. Hostia boli ale futbalovejší, hralo sa viac na polovici domáceho tímu. V 34. minúte bolo horúco pred domácim brankárom Lehockým, ten situáciu vyriešil. V prvom polčase gól diváci nevideli, vyrovnané bolo aj v žltých kartách 1-1. V druhom polčase po niekoľkých minútach pohrozili hostia z Nových Zámkov. Po dlhom autovom hode z peťky nedokázal legionár Mulenga v drese hostí prekonať brankára Lehockého. Z priamého kopu v 51. minúte Baníci nevyťažili nič, naopak po rýchlom protiútoku len offside zastavil hráčov hostí pred 16-tkou domácich. Hostia boli bližšie ku gólu, pred domácou bránou bolo niekoľkokrát veľmi nebezpečno.
Šance hostí vyvrcholili v 71. minúte gólom Patrika Kingambobody. Rozhodca Patrovič však gól neuznal. Druhý gól hostí, tentoraz z priamého kopu v 81. minúte, už platil. Strelcom bol kapitán FKM Robert Ešek. Snaha domácich vyrovnať v závere zápasu veľa nepriniesla. Novozámočania mali ešte výhodu priamého kopu z hranice 16-ky, ale brankár domácich bol na mieste. Prievidza Nové Zámky 0-1. Ťažko sa hodnotí 10 minút pred koncom dostať gól, ako super mal svoju kvalitu. O niečo bol určite lepší od nás, ale chalani dreli, bojovali a mrzí to tak pred koncom dostať gól. Gymnastický klub Elán Prievidza bol v nedeľu 11. marca hostiteľom mladých gymnastov. Organizoval prvé kolo slovenského pohára IPAST žiakov 2018 v športovej gymnastike. Prvé kolo bolo pre choroby vo viacerých kluboch skromnejšie. Štartovalo len 24 pretekárov z 5 klubov. Slávia UK Bratislava, UMB Banská Bystrica, TE Sokol SŠG Polytrade Prešov, GK Pavlo Trenčín a GK Elán Prievidza. V najmladších žiakoch prvá petica získala prvú výkonnostnú triedu, medzi nimi aj gymnasti domáceho Elánu Michal Bartolen a Alex Miko. Pohár pokračuje 12. mája v Banskej Bystrici, 3. júna v Trenčíne a posledné kolo sa uskutoční 10. novembra v Košiciach. Po ňom budú nasledovať majstrovstvá Slovenska 1. decembra v Šamoríne. Kompletné výsledky prvého kola nájdete na www.rtvprievidza.sk. Mesto Handlová ocenilo najúspešnejších športovcov, trénerov, kolektívy a funkcionárov za rok 2017 v stredu 7. marca v Handlovskej športovej hale počas prestávky ligového basketbalového zápasu. Medzi športovcami dominovala mládež. Talentom roka sa stal mladučký, len 8-ročný horolezec Peter Tončko. Peťo, následník tiež oceneného Petra Kurica, porážal starších súperov v kategórii do 10 rokov. Jeho začiatky sú prozaické. Ja som začal s kamarátmi liesť po stromoch a potom ma to začalo baviť. Tak som povedal ocinovi, že chcem chodiť na horolezecky. Výsledky plavcov Filipa Juríčeka a Karolíny Vetrákovej pod vedením Ivany Hromádkovej a Zuzany Pokryvačovej zaujali aj Komisiu kultúry a športu. Filip rozšíril svoju zbierku o 39 medailí, Karolína zažiarila na košických majstrovstvách Slovenska. 9-krát skočila do vody a vylovila 9 medailí. Karolínka aj poradila, ako na to. Trénujem 5-krát týždenne po 2 hodiny. Každoročne sa predstavujú na ocenení aj kinológovia. V sobotu to boli Patrik Krivuš a Dávid Pavlák. Prišiel som k tomu, keď som asi 9 rokov, vlastne deda ma doviedol k tomu s jeho kolegom. Mi povedali, že či nechcem chodiť, tak som išiel vyskúšať. Prvý pretek som mal v roku 2010, ten bol neúspešný a postupne to už išlo, majstrovstva a preteky vyhrávali sa. Medzi ocenenými mládežníkmi bol aj tím malých basketbalistov z Handlovského školského basketbalového klubu pod vedením rovnako oceneného trénera Jána Beráneka. Týmto ocenením predpokladám začína nová éra basketbalu v Handlovej. Je to pekné síce, ale čaká nás strašne dlho práce. Máme nejaký koncepčný plán, ktorý máme na dobu 7 rokov. Uvidíme, či sa nám ho podarí plniť. Zatiaľ sa nám to darí. Dúfam, že sa ľudia k nám pridajú a bude sa nám dariť aj naďalej. Tréner Ján Beránek zostáva pri zemi. My to tak nebereme, že prvé miesta a takéto veci. Mládež by to tak nemalo byť. Darí sa nám, poteší to, ale hlavne je to o tom, že tie deti chcú, že sme ich nakopli, že odrazuje tu basketbal číslo 1 v Handlovej a to sa nám podarilo, že sa k nám pridáva viac a viac detí, tým pádom je väčšia konkurencia. Už nerobíme nábory, robíme dokonca výbery do niektorých basketbalových tried a to sa nám potom vracia tými výsledkami, že koncepčná práca, dlhodobá práca s mládežou má svoj úspech. Že za takých ťažkých podmienok, ako kluby majú, jednotlivé kluby majú, či už plavci, horolezci, alebo futbalisti, basketbalisti, tak stále som rád, že každý rok sa nájdu tie talenty napriek tým ťažkým podmienkam, že tú cestu si sami vyrazia a tie úspechy sa im dostavia. Takže ja som rád naozaj, že dnes sme mohli oceniť plavcov, kolektív. Máme vynikajúcich mladých basketbalistov z klubu SBK. Boli tam Ondrik Havia, ktorý dlhodobý domáci hráč mestského basketbalového klubu, takže naozaj som rád, že každý rok tie talenty v meste máme a ja verím, že každým rokom ich bude viac a viac.
Nie všetkých ocenených je možné spomenúť v krátkom príspevku. Všetkých ale nájdete na našej webovej stránke.